Konečne sme porazili super silného, démonického, mutantského, pirátskeho, magického, zlého lorda z pekla a iného vesmíru. Nie, neporazili, je hneď za tebou. Oh. Myslím si, že si môžem dovoliť povedať, že to bol najlepší film na celom tomto svete. Naozaj bol, no súhlasím. Určite bol. Sadím sa, že niekoľko miliónov ľudí si to určite pozrie. Verím, kto ma nebude milovať. Bez pochýb. 4 diváci! Ako si mohli môj film pozrieť iba 4 diváci? Veď ani nevedia, koľko opíc som musel zlepiť spolu, aby som vytvoril to monštrum. Veľmi veľa. Ako sa to môže diať? Ako je to možné? Nikto predsa nikdy nevidel film ako tento. Okrem filmu Godzilla, King Kong, Jurassic Park. Musí tu byť nejaká cesta, ako získať viac než 4 ľudí k môjmu filmu. Vytvoriť lepší film? Áno, to je perfektné. Ak vezmem 4 ľudí, ktorí prišli na môj film a vynásobím hmotnosť trasy objemu nad spoločným menovateľom deleným pi a odstránim 30 miesta, bude to mať za výsledok, že môj film bude úspešný. Dobre som spravil, že nepotrebné opice som nechal vytvoriť klonovaciu mašinu. A ako to má vlastne pomôcť? Veď to je úplne samozrejme. Ak 4 ľudia si pozreli môj film a ja vytvorím 4 milióny ich klonov, tak potom bude mať minimálne o 444 viac divákov. A ako ich chcete presne naklonovať? Z DNA, ktoré nechali na sedadlách. Edgeworld predstavuje Náhradníci. Korot, Chlad, Korot, Drake. Dávaj pozor na tie obrovské kraby. Ha, ale to bolo to, čo ona povedala. Počkať, prečo sa na tom všetci smejú? Zdravím. Ono to funguje. Ja zarábam. Čo je? Čo sa deje? Počkať, veď oni odchádzajú, keď film sa končí. Do šlakalery. Vôbec si to celé poriadne nepremyslel. Pozrite, tu je Ed. Ejhet. Ejhet. Ejhet, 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 ejhet. Takže kam vlastne teraz pôjdeme? Arkáda. Nakupovať topánky. Myslel som Arkáda.
Takže, kam sme mali ísť teraz? Domov! Nakupovať mačičky! Ach, nie znovu! Som si 100% istý, že tu niekde musia byť. Dobrý večer, prepáčte, nevideli ste nejakú skupinu ľudí, ktorá sa na seba veľmi podobala? Šľaka, nikdy ich nenájdeme. Prečo som naklonoval takých géniov? Si s tým v pohode, ak vypijem toto mlieko? Veď to je biela farba. Takže si s tým v pohode? Stopy po prázdnych edových plechovkách koli. To môžu byť kohokoľvek plechovky. To môže byť aj iný ed. To môže byť akýkoľvek klon. Ty si zabil môjho otca. Matt, ideš otvoriť dvere? Dobrým človekom, akým si mal byť. Nikdy si mi nespravil nič. Inak, kto prišiel? Och nie, je to horda nechutných odporných rýb s tvárou démona. To sú kloni. Áno, veď to som povedal. Pokoj chlapci, veď kloni nie sú takí zlí. No nie? Porozmýšľajte nad tým, čo všetko sa dá. Čo ti dáva do tej najväčšej dosky? Čo ti šváca do mačacej torty? Čo ti šľahá do použitého vtipu? Chce niekto niečo na pitie? Jasné. Určite. No Dory. Medzi tým... Aha, vyzerá to, že stopy plechovej končia presne tu. Museli sa teda dostať do kanalizácie mesta a šíriť sa mnohými tunelmi, špinou a skázou. Tisíce rokov hibernujú v odpadových vodách, čo im zázračne dá magickú moc, ktorú možno použiť len proti nám, keď založia civilizáciu pod našimi nohami a plánujú zničiť samotnú štruktúru nášho mesta. Alebo sa nachádzajú za vami. Tak, a to by mali byť už všetci. Nie ste vy ten režisér? Zlomyselný režisér. Prečo ste sem prišli? Som tu preto, aby som vás zbavil všetkých tých... klonov. Nazdar. Nazdar. Dvaja metovia. Myslím si, že všetci vieme, čo musíme spraviť. O 10 minút neskôr. Myslím, že sme sa správne rozhodli. Úplne súhlasím. Bez pochýb. Presne, to som išiel povedať. A to je presne to, čo volám recyklácia. Ako vy idioti vôbec dýchate? Oh no! Now that's what I call recycling. There. Uh-oh. Who's that? I think we all know what we have to do. I bet millions of people are going to see it. Plus, we'll never find them. Curse me for cloning such geniuses. Indubitably. Oh no! Kitten shopping!